taká feniatko za 2 týždne, táto stráčená. Ako dlho vlastne čakajú kravičky v očakávaní? 9 mesiacov. Takisto ako človek? Áno, áno. Presne takisto? Presne. Takže to bude vianočné vlastne bábetko? Áno, tak 19. decembra má termín. No. A bude jedno alebo dve? Jak to dúfame, vieš? Dúfame, že jedno, lebo keď sú dve, tak je to s tým problém, že vypíšu všetko mlieko a potom nemi prebudí.